Byt alebo dom? Dom. Mesto alebo vidiek? No, aj. Kuchyňa alebo obývačka? Kuchyňa, obývačka. A vy ste spomínali, že ste si prerobili kuchyňu, alebo sa na to chystáte, tak v akom štýle bude táto kuchyňa? No, teraz mám skôr v takom luxusnejšom mestskom štýle. Predtým som mala takú vidieckú kuchyňu a teraz skôr opačne, že chceme mať tmavozelená a je súčasťou obývačky. A čo sú tam také dominantné prvky v tej kuchyni, ktoré proste vám tam nesmeli chýbať? Je tam napríklad zlatá batéria, ako vodovod, zlaté uchytky, aj zlatý dres. A v domácnosti preferujete aké farby? Zelenú mám rada, veľmi. A bielu, samozrejme. A potom na stenách mám rada, mám takú bledučku šedomodrú v spálni, teda sa spí. A ešte mám rada také kávové farby. A preferujete jednoduché línie, alebo skôr nejaké kombinované, viacej doplnkov, alebo skôr jednoduchosť? Mám rada jednoduchosť, ale vždy sa mi to časom zaplní rôznymi doplnkami, tak potom to zase vypracujem a je to od začiatku. Koberec alebo parkety? Koberec na parketoch, menší. V koľkatých rokoch ste sa sťahovali? V koľkatých rokoch som sa sťahovala? Myslíte od rodičov? Áno. No, tak ja som išla na vysokú školu, takže to bolo tých 19. A koľkokrát ste sa v živote sťahovali celkovo? Strašne veľakrát. Nemám to spočítané, ale 10 minimálne. Obľúbená miestnosť v dome? Kuchyňa, obývačka.